17. decembra sa konalo stretnutie prvej ligy mladších žiakov medzi Hobou Bratislava a HK Iskra Partizánske. V 8. minúte strelil prvý gól zápasu Bezák z Partizánskeho. Asistenciu si pripísal Miko. Z peknej pozície v 10. minúte strieľal aj Julínek, ale brankár Hoby strelu zneškodnil. Partizánske bolo pri chuti a ďalšiu strelu na bránu si vyskúšal Miko. V 16. minúte sa však podarilo Hobe vyrovnať na 1-1, keď Valovič pekne našiel Učňa a ten pálil už iba do prázdnej brány. V úvode druhého polčasu sa pekne uvoľnil Drábek a podarilo sa mu dostať puk za Vorcárov chrbát. Svoju šikovnosť Drábek potvrdil znova o pár minút, keď pekne vystrelil spomedzi kruhov a opäť prekonal brankára Hoby. Po peknej akcii trojgolový náskok zabezpečila Partizánskemu Vlková. Príležitosť znížiť mala aj Hoba, keď sa Učeň sám rútil na brankára Partizánskeho, no jeho strela nebola presná. V závere druhej tretiny sa podarilo Partizánskemu streliť aj 5. gól, ten sa nám však z technických príčin nepodarilo nakrútiť. Za nedovolenú hru telo mala v 41. minúte Hoba k dispozícii trestné strieľanie, ktorého sa ujal Nerad. Blafák mu vyšiel a znížil vysoký náskok svojho súpera. O 5 minút neskôr sa do šance dostal Žiak, ktorý sa pekne uvoľnil, ale nepodarilo sa mu skórovať. Za tento zákrok Černáka mal Žiak príležitosť aj v 49. minúte. V trestnom strieľaní ale nebol úspešný. Za podrazenie od Turiena si partizánske trestné strieľanie mohlo zopakovať 5 minút pred koncom zápasu. Drábek napokon premenil a definitívne potvrdil víťazstvo svojho tímu. V samotnom závere si trestné strieľanie vyskúšal ešte Pánik, keď rozhodca odpískal nedovolenú hru telom. Aj napriek tomu, že sa mu nepodarilo streliť gól, Partizánske zvíťazilo nad Hobou Bratislava vysoko 2-6. Ako hodnotíte priebeh tohto zápasu? Priebeh bol dobrý, mali sme nejaké nevyužité šance, hneď výsledok mohol byť iný. Bohužiaľ, góly sme nedali, tak výsledok je, aký je. Urobili ste počas zápasu nejaké zmeny v zostave potom, keď ste už prehrávali? Nejaké som urobil v rámci pätiek, lebo pravidlá neumožňujú strieľať hráčov medzi päťkami. Takisto brankárska zmena bola, takže... Čo by ste do budúcnosti zmenili na hre, aby sa to neopakovalo, možno prehra? A chlapci sa stále iba učia, čiže vysvetľovať im chyby, ktoré robia do nekonečna, až dokým to nepochopia, poučať ich. A v čom ste videli taký ten hlavný nedostatok? Nedostatok v podstate skúsenosti, ešte nevedia v podstate, kde majú stáť, kde sa majú hýbať, takže toto im treba neustále vysvetľovať a takto sa len budeme zlepšovať ďalej. A ešte napriek tomu, že vyzdvihneme niečo, že čo bolo také dobré na tej hre vašich chlapcov? V prvom rade pochválim výkon brankára samozrejme, nasadenie prvej päťky, ale aj ostatní chlapci, ktorí mali aj prvý zápas v živote takýto veľký, sa snažili, bojovali, takže tá bojovnosť tá sa mi veľmi páčila aj napriek tomu, že sme prehrali.